Máme svätého Valentína, tak sa chcem spýtať, že či oslavujete svätého Valentína, alebo ste niekedy oslavovali? Oslavujeme, samozrejme. Ale len tak doma. A v čom spočíva vaša oslava? No, v podstate manželke nejaké sladkosti, cukrovinky a pre matku. To je všetko. A v mladosti, alebo aj teraz napríklad nechodíte napríklad niekde na nejakú kávu, alebo do kina, alebo niekde sa prejsť? Nie, nie. Takže v podstate iba také drobnosti, hej? Také spor... Také pripomienkové, áno. Srdiečka, čokoládky a sladkosti. No. Od akéhej doby oslavujete teda Valentína? Joj, tak to si nepamätám, už je to do... Odjak živa? Relatívne, no. Ako sa prestalo oslavovať MDŽ? No, však už išlo do pozadia MDŽ a teraz sa zase Valentín oslavuje. Takže príležitostne. Ale MDŽ takisto si uctíte však? Áno, samozrejme. Čiže vlastne nejaký kvietok alebo? Kvety a čokoládky, áno. Takže či zvyknete oslavovať svätého Valentína? Tak nie, nepokladám to za nutné oslavovať. A tak si potom prejavujete nejaké teda tie nežnosti, alebo respektíve tú lásku, teda nejaký iný deň, možno každodenný deň? Tak v minulosti to bolo MDŽ, kým sme pracovali ešte. A teraz, no, dajme tomu v času na čas kvietok a tak ďalej. Ak máte teda vnúčence, čím zvyknete na toho Valentína, aspoň nejakú cukrovinku alebo nie? Nie, vnúčence mám mimo tohoto prostredia, takže nie som s nimi v styku, jedine telefonickom už keď, takže asi tak. Tak si prejavíte svoju lásku k sebe. Áno, a to prejavujeme počas celého roku, takže nič nové. Tak je to správne, no, nie len ten jeden deň, ale tak je to milé, no. Aké darčeky na MDŽ ste napríklad dostávali vy, alebo napríklad aj v akej hodnote? No tak rozhodne kvety na prvom mieste a potom dajme tomu nejakú bombonierku, parfém, asi takéto. Niečo, nejaký šperk, trebárs, bižutériu skôr. Takže to bolo asi tak všetko. A zvykli ste obdarovať napríklad aj vy svoju, neviem, mamku alebo dceru, ak máte? Tak kvety. To je, čo máme všetci radi, takže asi tak. A teda vy ste si našli nejak s partnerom, s manželom nejaký taký sviatok, kde si teda tak či onak nejak prejavíte teda tú svoju lásku a náklonnosť? Ako myslíte? Vy mužovi či niekedy niečo akože dáte, nie len teda na toho svätého Valentína, keďže ho neuznávate, ale tak... Meniny, narodeniny, väčšinou knihy. A v akej oblasti? Sme literatúra faktu, väčšinou pre neho. A keďže sme čitatelia veľkí, by som povedala, tak tie knihy sú vždy na prvom mieste. A potom niečo treba sladké. Čokoláda, bomboniera a podobne. Máme deň svätého Valentína. Oslavujete svätého Valentína? Samozrejme. Ako sa to prejavuje? Ešte uvidíme, necháme sa prekvapiť. No dobre, tak čo zvyknete tak robievať alebo kupovať svoje polovičky? No, väčšinou nejaký darček, ale uvidíme, čo bude tento rok. Nejakú sladkosť alebo knihu alebo niečo také. Aj svojmu dieťatku niečo dávate na svätého Valentína? No, to myslím, že nie. Iba že nie? Tak. A prípadne aj rodičom, alebo mamine? Iba manželke. Strohý. Zlatý. A teda je to iba nejaká sladkosť, alebo by to bývajú nejaké drahšie darčeky? A väčšinou niečo také symbolické. Sladkosť, kvety, alebo nejaká knižka. Ale drahšie darčeky nie. A odjak živa to oslavujete? Nemáte s tým problém? Odjak živa sa dá povedať nie. Skôr ako ten sviatok sa začal oslavovať u nás, ale problém s tým nemám. Máme svätého Valentína, tak sa chcem spýtať, že či oslavujete tento sviatok? Nie, neoslavujeme. Nejako sme si na to nezvykli zatiaľ, takže nie. Je to iba o nezvyku, alebo je na to nejaký špeciálny dôvod? Ale nie, nie je na to žiadny dôvod. Fakt sme si na to ešte nezvykli. Nejako, ešte ako keby to išlo mimo nás, ten sviatok. A tak si teda nejako ináč, alebo niekedy inokedy zvyknete prejavovať lásku, náklonnosť? No tak, ako každý normálny pár.
bežný, každodenný. Áno, áno. Áno. A mada, že teda vo vašej rodine sa uznáva? Áno, mada, že sa uznáva, dostanem vždy kytičku. Aj nejakú slo... Áno. A zvyknete aj niekde chodívať teda na madaže, alebo teda iba je to tie kytičky a nejaké sladko? Iba tú kytičku. Nikam nechodíme, nie. Uh-huh. Nie. Oslavujete Svätého Valentína? Áno. A akou formou? Ako? Tak aspoň si posedíme, alebo si niečo objednáme. A už teraz, keď sú deti, tak to už je ťažko sa dostať niekam von, tak radšej si tak posedíme doma, objednáme si niečo. Uh-huh. Aj dcera už je väčšia, tak... Aby to už aj ona pocítila trochu. Takže ona je obdarovaná niečím? No tak určite áno, však aj ju ľúbime. Super, a aké sú to potom teda darčeky, keď sa obdarovávate navzájom? Väčšinou také nejaké drobnostičky, sladkosti a také niečo malé, aspoň na pripomenutie. A dostávaš aj kvietky od manžela? No, keď nezabudne, tak áno. No tak ale aspoň si teda posedíte, si hovorila, takže nezabudne. Nie, nie.